Toto je client SMP, kde server je zapnutý len cez pondelok až piatok. A každý deň tu máme twisty. Ja som išiel do týmu s Xantinom, Prším a Drantom. 4 môžeme byť v týme. Efrik chcel dať 5 a ja som povedal, že 4. Dobre, a ešte Drant, kámo. Já tady mám ještě waypointy ze starého SMPčka. Yes, a ja, kámo, dávam, že Prší bejsku 1700 blokov. No já jsem to poslal, takže s ním opravdu ne. Sorry, Efrik. No, ja by som s ním bol, ale som s ním skoro na každom SMPčku, akože bol som s ním na No však expande. jo, ale on to prostě bude jako zvednu, počítej, vole. Počkaj, tak ja idem za ním do grupy, počkajte tu. Efrik? Nebude ti vadiť, toto neber ako zradu, ale tak budem s Xantinou v týme, lebo chcela by som bol s ním, tak... To je pěkný. Co je, kam nemusí se na sebe útočit, můžeme být aliance. Jako No já říkám, já budu prostě ten, který bude stát za stát, který bude chtít jenom, jak to mám říct, prostě ne nadvládu, ale prostě jako spravedlnost. Články sa nenačítali 2 hodiny, pretože Efrik vybral úplne zlý hosting. Creeper! Co je na svině? To je ještě horší jak černý pepero. Jo, na mě hitne 2 karty, já už mám kámo polovinu za... Jo, víte jaká je to uleva, víte Hello, chat, já jsem Netru. Mne sa páči táto púšť, hrozne pekná je. A veľmi by sa mi páčil tu štát mať. Ale může to přikrát, že? Jo. Okay. Yes, kámo, a taký ten ostrov, no tak tu chcem bývať, nejdem ani na tie súradky. Nejdem ani na tie súradky, tu budem bývať, kámo. Mega pekné tu je. Dran, pošlem ti súradky, na ktoré prídeš, hej. Okay. Alex, já už jsem v pohodě. Do prdele, rýchly reštart. Dobre, idem získať nejaké jedlo, ja získavam jedlo. Kamo, oni proste nič nechcú robiť, ani Dran nechce nič robiť. On ja chcem iba pre seba naťažiť diamanty, kámo. No, možno niečo plánujú, vieš, oni chceli zabíjať Múrka. Neviem prečo, kámo. Akože ja nechcem, proste Xantin a Lix sú takí čudní. Akože ja nechcem, aby išli proti Múrkovi. Keby idú proti nemu, tak sa ja obrátim proti ním. Máme tady na... Víš, co ti řeknu? Xantinův pes řekl s Bohem. Yes! Jděte od nich pryč, protože si budete hitovat, tak zažijete Ameriku. Na tento deň bol vylosovaný twist No Sword. Následne som sa pustil do stavby môjho štátu. Áno, dúfam, že to Efrik tentokrát nepovie Xantinovi, že
som mu povedal ja, že on ide do neho útočiť, do prdela. Lebo Xantinovi som povedal, že toto info nedám Afrikovi, aj tak som dal, takže... Ja som povedal, že ja nechcem útočiť po Afrikovi. Keď si tu odložím všetky veci, idem od villagerov nakupovať, aby som mal emeraldy, aby som si mohol kúpiť armor. A Verexiček ťa chce zabiť, tak pôjde po tebe Rankoman, Samistone, Dragon, Xantin a Fanty. Já by som ich dokázal zabývat tak, že by se rozdali pojem. No ja by som dokázal zabiť toho Dragona, Samistona a toho Verexička, viac by som nedal asi. Okay. Počúvaj, tak asi nám bude musieť pomôcť ten múrek. Asi to tak vidím. Keďže Fanty aj s Aspisom a neviem či ešte aj s tým to výzvom ešte, takže dá sa povedať, že celý server ide. Máme Slowness 4. Nice, kámo. Efrik, a počúvaj, ak by išli takto všetci a spojili by sa, tak Kiko a Maroš by sem prišli. Lebo Kiko povedal, že My bychom vlastně, Kiko mi psal, že bych to zase mohl. No, Kiko povedal, že ak budem niečo potrebovať, že niekto bude po mne útočiť, že mu mám napísať, tak. Som nechtěl. Pane, koukej. Počkaj. Ne! Kamu, jste To je mega dobrá. Yes. Počkaj, oni sú prečo mám v štáte? Kámo, what? Počkaj, to sa... Čo sa deje? Kámo, počkaj, kde je Fanty? Vieš, prečo som ťa musel zabiť? No ja viem, Pretože ja som, počúval, ja som išiel povedať Afrikovi, že či si môžem tam ísť kúpiť chleba, lebo ja som jedlo už nemal. A on povedal, kľudne poď si tu nakúpiť veci. A pýtal sa ma nejaké veci, že kde mám bejsko, či stále bývam tu, ja som povedal, že hej. A potom videl, že ty si sa, no ešte tak 10 minút predtým, než sa ty joinul, tak povedal, že mňa by zabil. Že ak nezabijem ja teba, tak on mňa zabije proste. že on nepochopil to, že tohle to je nedozorné. Počúvaj, ale ty si niekomu povedal ten tvoj plán, že chceš Afrika zabiť? Pretože Efrik sa to nejakou náhodou zistil, Efrik sa to dozvedel. Ja som nic neříkal takového. A nepovedal si to ani Fantimu, hej? No. Keď si kontaktoval Fantyho, že chceš ísť proti nemu, že keď ja som bol s nimi v groupe. No tak mohol to prezradiť Fanty a Fanty ťa mohol bonznúť. No tak je, že jo, jenomže něco ti řeknu, mám to něco jiné nedorozumění, vole. Já jsem ho chtěl zabít do té doby, Xantin, sorry. Mal si šťastie, že si nemal u seba armor, lebo ten armor by já si zobral. Já jsem to věděl, já jsem to čekal. Víš proč? Já jsem tak chytrý, ty vole, já jsem to čekal všechno, že tady to se stane. A počúvaj, ja som si myslel, že máš armor v inventári, že by si ho nasadil, aby som ti napísal do MSG a Efrik mi napísal rýchlo do MSG. Hneď ho zabije, inak ťa zabijem ja. Tak som ťa musel hneď zabiť. OK, jenomže já prostě potřebuji... To máš aj emeraldy. Ale Efrik vie, že on ťa nechcel, proste on ťa nechcel. A mne povedal, že tam môžem si chodiť nakupovať za to, že som ťa zabil a môžem si všetko kúpiť. Počúvaj, tak podľa mňa to Fanty vykacal Efrikovi. Nič viac. Já jsem chtěl ale zabít Fantyho. Čo, ja ti chcel zabiť Efrika? Cože? Chcel si zabiť Efrika, ale ticho, kto je Drant. Dobre, není tu Drant. Neviem, či by sme mali zabiť Dranta, keď tu bol, tak sme mali zabiť za to, že Efrik. A potom počúvaj, Efrik by išiel potom, Efrik by išiel potom mne zase dozad. Ale já si potřebuji s ním promluvit. Chápeš, to je jediný, o co mi jde. No tak počkaj, idem za ním do grupy a poviem mu, že či sa môže s tebou porozprávať. My společník tě navráskají. Myslím, fan. No, jenomže ten problém byl v tom, že to mělo být na Fanty, že já ti to zapomněl říct. Že oni by najeli na fake baseu a my bychom je tam zabili, to byl ten plán, že já jsem to nedořekl. Sorry, nechcel som streliť. Sorry. Ani Jogurtovi jsem neřekl ten pravý plán, totiž to je ten problém. Víš? Jenom Fanty a já jsem o tom věděl a hlavně Fanty věděl tu špatnou stranu, že já jsem právě že chtěl, aby Fanty sem přijel a my jsme jakoby zastřelili. To byl můj plán. No, jenomže já jsem totiž musel jít a když jsem se připojil, chtěl jsem vám to říct, tak za první fungoval mikrák a za druhý jsem za to neměl prostor. No,
Protože jsme tě zabili. No já stejně u sebe nic neměl, takže mě to nějak musel mrzí. No, protože jako štve mě, i když jako je drazíme, tak jako štve mě zase proti mě jde celý server. Jenomže to měl být jako jenom Fantyho tým, protože já jsem se tam jenom šel. Sorry, ďalšie plešaté vajco tam malo ozvenu. Riderko proste na zautočil, zavolal si dvoch kamošov. Počkaj, oni dobre, vedia dobre PvPčko? Akože ten Riderko tak, hej? No tak neviem, že či ty si úplne prohráč, ak si prohráč, tak asi pre teba sú špatní. Pretože ja úplne najlepší nie som. Nie, je to on, Vladko je taký mid. Plus mne sa so sekerou úplne ťažko dáva ten critical hit. No keby si to mohol mať svoj meč, tak sú pozabíjani úplne všetci. No veď hej. A tuto urobte Waterba Kit a ste v našej baske. Lix, čo tu robíš? Ty pleška. Kamo, odkedy jsem tě zradil, Prečo, počúvaj, ticho prosím. Prečo by si išiel asi s Fantým do grupy súkromnej a prečo by sa Fanty rovno ešte v ten čas, ako si s ním volal, sa pýtal, ak sa volá, Rusiana, že aký je v PvPčku. To nevím, proč se udělal, ale já jsem... No nevieš, vôbec nevieš, úplne nevieš nič. Daj Mourek, už si tu? Proč máte tak složitý heslo, vy čuráci? To dal Hariko, man. Aby se už nechodil. No hlavně Lex. Mourek. Co chceš? No? Cože? Teďka úplně moc nechci. Mně? Ne, Já? ne, že já to nechci teďko, jako open mapku. Já zvu? Ne! To je nic rád, keď príde Mourek, ty kokos. Morko, co se z tebe řekli kluba? Tvoje máma! Ale děvíš. Efrik, Mourek. Kam Koľko ti to zabralo? ty děláš prdele? Bracho! Není ani full dia. Mourek, počúvaj, dneska je Twist No Sword, takže si daj Já vím! šarpné 4 na Já už jsem sekeru. tady byl, kámo, já už jsem tady byl. Cože? Daj si šarpné 4 na sekeru. Protože kurva no sword. Já jsem tak sobrala. Tak do piče, já čom ti nic neuju, kámo. Ne, bracho. Počkej, potřebuji jen velkou Drante. Drantíku. Nemám irony. Envilku! Nemám! Envilku sežeň. Tam dole. Co tam dole? Pech se dneska měl kurva. Kámo, nechlastám. Ne, nechlastá vôbec. Nechlastám, kámo. Co ze mě děláte? Mne si včera nič nehovoril, že nechlastáš, hej? Já to jsem včera ani nevolal, kámo. A já jsem s tebou včera reálně nevolal. Ale vyzerá, že keby si chlastal. Kámo! Hej, Afriku, kámo, oni nám vypustili nějaký invizaci. Kde, který? No, Já nevím, kdo to byl. Fanty a Aspis to boli. Fanty a Aspis. Na ďalší deň bol vylosovaný Twist, impostor a náhodná veľkosť hráča. Amo, čuti. What the? Kámo, ja ťa neviem trafiť, ty si silfiška. Silver. Kámo, to čo? Kámo, what? Kámo, toto by bolo dobré, jedna blokový. O môj bože. What? Kámo, toto by som chcel, toto. Teraz si normálny. Kámo, freak. Shit. Jsi fakt... Vyzničit postava, nebuďte. Po zabití Dranta sme ešte nevedeli, čo sa potom stane. Je tu to víc. Poď sem rýchlo, naspäť, tata. Jdu. Dá? Hej, on chce ujít do nedru. Je tam Xantin. Efrik. Hej. On sa portol.
Zabij ho. On ušel ten capek. A ten druhý išel do nedru, Nechoď tam. Počkaj, vyrabuj. Máš ty věci, že? Máš ten gír? Yes, mám. Kámo, má horší enchanty než já. Jakože reálně. Já mám jeho chestplate, kámo, on má gold chestplate. Gold? Já je gold, Gold jako Protection 4 Unbreaking. O můj bože, on ale gepný. A bylo to iba za boty? Tak no, Drant, bolo to za boty, ja som toto neplánoval, bolo to za boty. Kamo, ty si úplne vymletý, kamo. No, pretože moje boty boli vzácne, ak sa ti to teraz páči. Kamo, ty si úplne vymletý, kamo, ty si stratil... Čo, počkaj, čo by mi spravil Efik, keby nosím tú vašu vlajku na štíte? No by ťa asi zabil. No asi sa mi ani nepáči tá Vem vlajka. si. Ale počkaj, urobím si aj ďalší šít. Zobrám si všetky 16 tých vecí. Kamo, aby si sa kamo nezahusil tými vecami, kamo. To by sa mi veľmi nepáčilo, to by bolo zlé. Ja už s teba nikdy nechcem byť ani s mojou rukou, na za boty. No, to bolo len za boty, to si nemal robiť, to bolo za boty. Yes, mám 2 shieldy z toho. Thank you very much, bráško. Dáš mi jeden shield, prosím. No, tu máš, počkaj. Tu máš. Sorry, ale ty si kit, ktorý má 5 rokov, ktorý potrebuje niekoho zabiť. No, však doteraz si to robil ty a smiali ste sa mi, teraz sa my smejeme tebe. No kamo, lebo si furt začínal. Máš šťastie ten debil Kotovic, že ušiel s perlou. Hej, si bol aj on. Jogurte, sežeň mi jablka, normálně. Jau! No, počkej. Kámo, já jsem úplně, mě zima, já se klep. Tak jo, ahoj, můžeš odejít. To víš. Dobre, poď po ňom. Ja mám lagy. No má Do prdele. Ja som tebe tak veľmi veril. Máš to No ja tebe tiež. Ale ja už... Poď, rýchlo loďka. Loďka, poď. Ja ho vidím, on neujde. Nezdrhne len tak, á ne. Portal sa na planinu. Já vím kde, to je jedno, kámo. Já vím kde, to je jedno, já ho nečistím. Já dělám něco jiného. Okej. Kámo, on si reálne myslí, že vy ste ho zradili. Mohou si tam udelať veci, akože Xantín sa pýta. Xantín. To není moja... Dobrý kámo, už s náma nebuď kamarád, já nevím prostě. Mourek. Ja, a jak jako sharpness a efficiency dá? Jogurtík a Mourek jde... No. Ja sa ti týmto pomstím, Jo, pomstí se nám, kámo, no, ja som sa ti pomstil za moje boty krásne, ktoré... Ale kámo, ty nepláč, kámo. Ty pláčeš, kámo, ty si tady stěžuješ pořád. Jdi už někam, kámo. Ty pláčeš, fakt. Stop it, kámo. Kámo, pláčeš, kámo, počkej si boty. Nie, musíme hneď urobiť zradu. Jo, já jsem Drant, ty určitě kokot, protože kámo je malý kid, který potřebuje někoho zabít, jo. Počkej, vidím ho na minimape. Pojď, shiftni sa. Nejdu, kámo. Ja ho idem zabiť, vidím ho. Pojď sem. Počkaj. Ja som v míri. To víš, čau. Ja sorry, ja som si myslel, že ma chceš zradiť alebo dačo také, lebo mi Drant niečo písal. Tak som po tebe útočil. Sorry za to, hej. Ja chcem byť kamarát, ja som tu prišiel, lebo tak trochu ma naháňali, víš, a naraz som utekol. Kdo tě naháňal? No, Drant ťa zradil. To mi podal Drant, že on ťa zradil.
Vyspí sa to, prosím. Lebo ja som od Afrikomatu. Počkaj, aký ti dá damage moja sekera, hej? Môžem skúsiť? Ne. Dobre, tak sorry. Dobre, tak poď, že? Papa! Santin, poď za mnou, prosím, potrebujem sa s tebou porozprávať. Já nemám pumpáč, takže mě zaběží. No ja ťa nejdem zabíjať, ja ťa nechcem zabiť. No, pamätáš si ešte včera na ten plán, ako si, či dneska, ako si chcel zabiť Afrika? No, Platí to ešte? no, já nevím. A sme Mourekom do nich zaútočili. No, do Dranta. Jo, ale získáte... Kamek si ti zvýším hlasitost svojí. A platí tá vec, že chceš ešte zradiť Afrika? No, já nevím. Wait, mám to. Dobrý. No akože, počkaj, my sme traja, alebo 4. Já nevím, kámo. A počúvaj, a vidíš, Mně prostě akože že nemám mám nič přijít také zajít proti Afrikovi. Dranta. Ja ani proti nemu, počkaj, Mourek, ja sa za chvíľku vrátim. Ja proti Afrikovi nič také nemám, ale Drant proste ma hrozne sere, chápeš? No, jo, chápu. No a tým, že jeden z ich teammateov si začne, tak si začne už aj celý tým, akože celý štát. Chápeš? No tak, že či by si nechcel nejakú pomoc a akože ty nám a my tebe. Akože by sme si to oplatili. A že by sme zautočili do Afrika. No tak já vám můžu pomoct, ale já potřebuji 3 věci. OK. Já mám na sebe kámo a ne o své věci. Počkaj, tú sekeru. Dobre, tak si ju nechaj. Ďakujem. Čo? No, chestplate má Mourek. Počkaj, pod za Mourkom. Počkaj, tu máme loďku. Jídlo? No, hej, mám. Počkaj, tu máš. Díky. Som túto vec nikdy nespravil, počúvaj. Len Drant... Proste keď som zabil Dranta, tak už pôjde po mňa aj Afrika a jeho celý tým. A oni tam fajtia, poď za ním. Rýchlo. Dáš mi kepli. No, ja mám 9, počkaj, tu máš 2. Rýchlo. Ja potrebujem golden apple, nemá niekto golden apple? Igor, fajti. Ktorý? Xanty, rýchlo. Nenech je utíct. Dobrý, pojďte, kači na to, stáhněte, backni. Jogurte, na pevnění, no? Jogurte, na pevnění. Pojď. Jogurte, vypach nahoru. Jogurt, dělej. Jogurtíku, to vys, je prostě. Je tu to vys. To vys? Počkej. To vys? Necháme tě jít, ale už jsem nalez, kámo. A přesně si se mnou zahrávat.
stoví. Dokážeme ovládnout celý server? To ještě uvidíme.